Za slávnostných fanfár tria trubačov Festivum Corny vstúpili do holíckeho zámku nímska bohyňa lovu Diana a svätý Hubert, patrón polevníkov, aby spoločne s predstavom obvodnej polevníckej komory Skalica Mariánom Honzom otvorili tohtoročnú polevnícku slávnosť. Ukončenie sezóny a s tým spojená chovateľská prehliadka polovných trofejí boli v sobotu 22. apríla súčasťou kultúrno-spoločenského podujatia Vivat Holíč. Do priestorov kultúrno-osvetového centra prijali pozvanie aj ďalší hostia vrátane bývalého prezidenta Slovenskej republiky Ivana Kašparoviča, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Augustína Hambáleka, primátorky Skalice Olgy Ľuptákovej či predstaviteľov Slovenského polovníckeho zväzu. Ja nie som tu prvýkrát, ja som už bol viackrát, keď organizovali tieto výstavy vo vašom meste. Je to veľmi pekná tradícia, zaslúži si pozornosť, lebo nie je veľa organizácií polovníckych a predstaviteľov mesta v súčasnej dobe dokážu kvôli financiám zorganizovať niečo podobné. Takže som rád, že sa tu predstaví polovník, ale sa tu predstaví aj mesto. Pretože všetci, čo sem prichádzajú, tak reagujú aj na to, čo nové sa u vás stálo. A ja keď chodím, si to veľmi všímam a som veľmi rád, že mesto sa rozrastá, buduje. A najmä, že sa staráte o pamiatky, tak ako napríklad o tento zámok. Veľa vecí si pamätám, keď to bolo skoro v rozpade, rozklade a dneska je to doslova paráda. Je to úžasná akcia, plnosť prírodných podujatí a som naozaj nadšený vždy, keď som tu na tomto krásnom mieste v Holíckom zámku. Počas slávnosti boli ocenení aj niektorí členovia z radov polevníckych združení, ktorí dostali čestné uznanie za aktívnu prácu v oblasti polovníctva. Pamätnú medailu za vernosť a viac ako 50-ročné členstvo v organizácii dostala šestica polovníkov a udelené boli aj zlaté plakety za zásluhy o rozvoj polovníctva zakladajúcim členom okresnej organizácie Slovenského polovníckeho zväzu Skalica Antonovi Dinkovi, Františkovi Hertlovi a Jánovi Vlkovi. Mne dalo polovníctvo veľa. Ešte stále chodím na medzinárodné súťaže ako rozhodca, stretám starých priateľov, bohužiaľ čím ďalej, tým menej ich je. No ale pre mňa polovníctvo znamenalo, dalo by sa povedať, viac ako polovičku krásneho života. Viete, keď tu človek dospeje do takého veku, že preberá ocenenia, tak je to pekné, ale nie je to už veselé. Pretože človek si uvedomuje, že už tých rokov asi pred sebou nemáme, ale aj tak som veľmi rád. A som veľmi rád, že to, čo sme pred 20 rokmi založili túto okresnú organizáciu, že funguje. Som rád, že tí, ktorí to po nás prebrali, či už je to pán Honza alebo ďalší, že skutočne tomu venujú možno ešte viacej, tak ako sme tomu venovali my. Takže ja som veľmi rád, ale zároveň želám všetkým polovníkom, všetkým priateľom prírody len tie najkrajšie zážitky, veľa úspechov v love a v chove. S polovníckou slávnosťou sa zároveň otvorila v depozite za vinárňou aj chovateľská prehliadka trofejí. Návštevníci mohli obdivovať výstavné trofeje ulovených jeleňov, srncov či diviakov. Aj tento rok mal najväčšie zastúpenie Daniel. Ulovili sme vlastne v trofejovej zveri u Daniele zveri 539 danielov, z toho je 90 danielov zlatých. Takže tá úroveň tejto Daniele zveri okresy Skalica je skutočne, môžem povedať, že jedna z najlepších na celom Slovensku. Jelenia a zver nie je silná stránka okresu Skalica, pretože ani nemáme tie prírodné podmienky pre chov jelenia a zveri. Takže jelenia a zver aj cez to všetko, že bol vzostup tejto zveri, čo sa týka ulovenia, tak aj cez to všetko tá kvalita trofejí, nemôžeme byť s ňou spokojní, ale myslím si, že na našej úrovni ani sa nedá nejak dosiahnuť nejakej extra kvality. U srnčej zveri musíme konštatovať to, že vlastne na úkor tejto premnoženej zveri, jak jelenej, tak aj danielej zveri, nám stavy srnčej zveri neustále klesajú. U tej danielej zveri sa máme čím pochváliť,
pretože tam máme ulovených danielov nad 200 bodov a dokonca aj 220 bodového daniela máme, takže ja si myslím, že ten výsledok alebo ten chov daniele zveri v okresi Skalica je jeden z najlepších, čo sa týka voľného chovu daniele zveri na Slovensku. Verejnosť aj prostredníctvom prehliadky môže bližšie zoznámiť s prácou poľovníkov. Minuloročná sezóna bola aj podľa Mariána Honzu náročná z pohľadu navýšenia plánu lovu raticovej zveri. Dostali sme nariadenie zvýšiť odlov raticovej zveri, a to hlavne danielej zveri, o 1400 kusov. V rámci okresu Skalica je to spolu, či sú to samčie alebo samičie pohlavia, 3800 kusov, takže je to dosť veľké množstvo. A samozrejme, bolo na poľovníkoch, aby vynaložili veľa času a úsilia. Ono to není o tom, že len ulovím, ale musím to potom spracovať, ošetriť a samozrejme postarať sa aj o odbyt toho. Čo sa týka celkového hodnotenia, myslím si, že bolo vynikajúce, pretože tak ako v minulých rokoch sme mali určité nesprávne odstrely zvery, hlavne teda tá, ktorá je trofejová. V tomto roku prakticky sme mali len jedného daniela ako nesprávny odstrel. To znamená, aj v rámci poľovníkov sa vyvíja určitá osveta, aby sa zdokonalovali, aby vedeli, akým spôsobom urobiť tú selekciu v tej prírode. Takže môžem to zhodnotiť kladne a samozrejme chcem za toto úsilie poďakovať všetkým poľovníkom v rámci Skalického okresu. Poľovníci momentálne zápasia aj s vládnymi návrhmi zákona o poľovníctve, ktoré majú bezprostredne ohroziť oblasť poľovníctva. Chcel by som apelovať na kompetentných, aby si uvedomili, že je treba brať potaz aj pripomienky poľovníkov, poľovníckej verejnosti, aby sme určitým spôsobom našli nejaké kompromisné riešenia. Popri poľovných trofiách boli vystavené aj výtvarné diela žiakov na tému Tajomný svet lesa. Poľovníci sa venujú deťom aj mládeži počas školského roka na rôznych prednáškach a pripravujú pre nich zaujímavé a naučné aktivity. Aj cez sobotnejšie podujatie bola pre deti nachystaná zóna hájenka, v ktorej prebiehala poľovnícka pedagogika zameraná na poznanie prírody a starostlivosť o ňu. Nechýbali tu ani stánky s poľovníckou tematikou či predajom poľovníckych špecialít a areál zámku rozvojňoval aj vďaka niekoľkým poľovným združeniam, ktoré súťažili vo varení divinového guláša. Ja mám v hlbokej úcte všetko, čo poľovníci pre životné prostredie, celé naše chotáre robia a robia to niekoľko storočí, takže som veľmi rád, že táto tradícia, ktorá patrí k kultúrnemu dedičstvu nášho celého trnavského alebo regiónu, ktorý reprezentuje Trnavská župa, jednoducho patrí a som rád, že táto tradícia žije a že sa bude aj naďalej rozvíjať. Je to úžasná akcia, lebo ja som milovník a ochranca prírody, prírodu mám rada. Mali sme s rodičmi od malička chatu, kde som vyrastala, učila som sa bylinky poznávať, ryby poznávať, takže toto všetko uznávam. Poľovníctvo je, dá sa povedať, tiež dosť náročné, hlavne o to, keď sa musia poľovníci starať o zvieratká v zime, musia ich dokrmovať. Takisto v rodine máme poľovníkov a veľmi ma potešilo, že teda mesto Holíč spravilo takúto aktivitu. Dnes okrem tohto podujatia, tej prehliadky poľovných trofejí, ktorá už sem neodmysliteľne do zámku patrí, a nie je to len o tom poľovníctve, o love zvery, ale hlavne o ochrane prírody a o tej práci, či už na tej flóre, ale hlavne na tej faune, v tých lesoch a lúkach. Takže tá sa vydarila, teší ma, že tu boli aj tí starí kmeti, alebo zrelí kmeti, nech neurážam, ktorí stáli pri zrode tej okresnej poľovníckej komory a okresného poľovníckeho zväzu Skalica a boli naozaj popráve ocenení. Z toho všetkého mám radosť a pokiaľ sa prejdete vonku, vidíte, že tam panuje perfektná atmosféra a zábava aj s tými našimi kolegami poľovníkami. Ďalšia poľovnícka sezóna bola teda úspešne slávnostne ukončená a organizátori dúfajú, že aj tá nasledujúca bude takto o rok opäť súčasťou Holíckeho zámku.